Ja si myslím, že aj vy tu v sále, aj vy tu ste ocenili jednu vec, že prichádzame za vami, títo skvelí ľudia a celý ten tím s niečím, na čo musíte ľudia pracovať. Prestúpili pred vás, dali vám krásno, dali vám radosť a vy viete, že na to musia makať. A práve preto to funguje, že tieto naše hviezdy, celebrity, ale aj tí ľudia vzadu, aj Míňo, všetci pracujú v tejto chvíli na krásne. A myslím, že v tejto dobe, aspoň na chvíľočku, všetci to krásne potrebujú. A môj otec! Hej, dobrý večer. Vy ste úžasne organizovali. Boli ste perfektní. Veľmi ma teší. Ja som Lucia. A počkaj, ja už v diálove vidím trofej, ktorú odovzdá predseda poroty, teda Janko Turovčík, víťazovi, respektíve víťazom, ktorých ste si zvolili vy sami dnes večer tu vašimi SMS hlasmi. A priletela mi obálka a tu je to napísané. Je to veľmi napínavé, ja som osobne veľmi zvedavá, ako to dopadne. A je to tak zalepené, že sa to ťažko otvára. Takže dámy a páni, víťazmi v rámci Let's Dance turné, historicky prvého slovenského Let's Dance turné tu v Michalovci, sa dnes večer stávajú. Ja neverím. Ja naozaj neverím. Ale je to tak. Víťazmi, vašimi víťazmi sú Adam Bardy a Dominika Ročková. Je to ťažké, môžem to vyskúšať? Je to tak akurát. Je to Luci, je to akurát. Je to akurát. Ja nič nebudem hovoriť. Adam, to je Adam a Dominika. Adam a Dominika. Ďakujeme pekne. Ja nechcem hovoriť, že milujem Michalovce, ale ja milujem Michalovce prvom rád. Áno, my všetci milujeme Michalovce. A ešte raz sa chcem... Už normálne, už mi preskakuje hlas jak Pašiankovi. V prvom rade chcem poďakovať televízii Markíza a všetkým naozaj, ktorí stoja za týmto projektom, pretože je to jeden krásny projekt. Tak ako sme spomínali, že je intenzívny, tak celé nám to tu môžete a vraciate v rámci tej energie, ktorú nám dávate. Cítili sme sa úžasne a sme strašne radi, že sme tu mohli byť s vami a my niektorí sme radi, že sme mohli aj vyhrať. Wow! Poďte prosím medzi nás. My by sme vám chceli spoločne zaspievali sme narodeninovú pesničku, pretože ste perfektne tancovali. Alebo vám zatancujeme? Tak budeme vám aj trošku spievať do tanca, či ako? A ty? Potiť. Šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, veľa ľuba, veľa šťastia, zdravia. Všetko najlepšie, hlavne zdravie a veľkú radosť do života, Lenka vám všetci želáme. Môžete sa vrátiť na svoje miesto pokojne. A Michalovce, vy si môžete spolu s nami ešte v závere zatancovať. Ešte raz veľká vďaka za to, že ste prišli. Boli ste fantastickí!